najbližšie sa predstavíš v slovenskom pohári na domácej vode v Košiciach? Rád by si sa vytiahol? Tak určite urobím preto všetko, aby som to urobil čo najlepší výsledok, pretože domáca pôda, domáce prostredie, poznám to tu veľmi dobre a určite sa budem chcieť trošku páviť pred svojimi kamarátmi, sponzormi. A keďže druhé kolo slovenského pohára mi nevyšlo, ktoré sa konalo v Banskej Bystrici, kvôli zraneniu som nemohol dokončiť finálovú jazdu, tak chcem teraz urobiť taký jak reparát a udať do toho všetko a ukázať, že mi to ide.